Ešte raz prestrihujú dnešní prví brankári Dominik Riečický a Filip Surák a takisto aj všetci ich spoluhráči pripravení na 7. semifinálový zápas play-off Typos Extraligy medzi domácim HK Spišská Nová Ves a hostujúcim HC Košice. Žiak. Žiakovo na odenie od modrej čiary, ktoré prekvapilo Riečického. Bezprostredne po tom krásnom zákroku sa tento pokus zatrepotal v sieti a Spišská Nová Ves vedie 1-0. A tam Žiak rozhodne nie je jedným z tých kanonierov Spišská Nová Veského tímu, ale druhý raz v rámci vyraďovacej fázy sa dokázal zapísať medzi strelcov. Ešte raz to zakončenie, ktoré zrejme prekvapilo všetkých, vrátane brankára Košic. Áno, mal čistý výhľad, takže bohužiaľ tento gól ide na jeho tričko a dobrá práca, čo sa týka krídelníkov, potom Bulík, ktorí dokázali na chvíľu zablokovať košických hráčov a potom Žiak od modrej len nahodil a ten puk prepadol Riečickému za brankovú čiaru. Archambo. Archambo to hádzal pred brankovisko, tam mal nakorčurovaného Nelisa. Následne Rapák sám pred brankou dokázal puk poslať po medzi nohy Dominika Riečického. 2-0. A práve on dokázal zapracovať a dotiahnuť túto súhru. Ešte raz Archambotová prihrávka na Nelisa. No a následne to Archambo bleskovo posielal naspäť pred bránku a Rapáč už vedel, čo s tým. Ale Archambo hneď tá prvá nahrávka, on to dával dobre pre Nelisa do toho predbránkového priestoru a potom našiel Rapáča voleho a tento tam dorazil. Pekný golbrane Rapáča. Veľmi odvážne doteraz chcel servírovať po mantinely na Majdana, ale Košičani a tento jeho úmysel čítajú. A obrovská príležitosť, ktorej sa teraz v tesnej blízkosti bránky odsýtal Hunter Fidžis. Janis neudržal útočné pásmo a následne mal čo robiť, aby cez seba nepustil do brejku Jonu Eskelainena. Opäť náznak prečíslenia, Valachová prihrávka, ktorá predsa len prešla medzi kruhy. A tam prišlo zakončenie Antonio Nelisa po sklepnutí od Branislava Rapáča. Breton. Marek Slovák, ale nevydarená strela z prvej. Vlakal si do nej už braniaci Valách. Pokračujúci nápor zo strelou Tomáša Mikuša, ktorý využíva túto presilovú hru. Tento raz to už početnej preváhe Košičanom vychádza a snižujú na jedno golový rozdiel. Tam boli dve možnosti na kvalitných krídelných strelcov pre Bretona. Na jednej strane mal Mareka Slováka, na druhej Tomáša Mikuša. Rozhodol sa pre druhého menovaného. No aj Filip Surák je prvý raz v dnešnom zápase prekonaný. A tu stal trošku pozične zle Romaňák. On musí nechať tú prvú tyčku voľnú, tu si bere brankár a on mal blokovať tú druhú, takže pozične nebol moc dobre postavený a Tomáš Mikuš sa nemýli z takýchto pozícií. Vyšavská už na mantinely nezachytil a následne zváza sprinterský súboj s Jonom Jaskelainenom. Kým sa dokázal pretlačiť a pred polok v obrovskej šanci, Filip Surák podržal svoje mužstvo mimoriadne dôležitým zákrokom. Aj v poslednej 20 minútovke. Jaskelainen vytvoril priestor pre Fidžisa. Hunter Fidžis sa prirútil ku Surákovej bránke. Ešte Jaskelainen zo snahu zakončenie z bezprostrednej blízkosti a následne rana z otočky od poloka s možnosťami na dorážku. Košičania sa tam presadiť nedokázali, no a rozhodca naznačuje, že tam budú vzájomné tresty. Polok zo seba B, poľahky striasol svojho strážcu a následne to posielal pred bránku. Tam clonil Jaskelainen. Krivka na jednej nohe. Cech. Mikuš. Mikuš to vyskúšal na zadnú žrtku, kde bol Sean Lalonde. Ten sa už chystal upratať puk do bránky Filipa Suráka a vyrovnať. Tomu ale nevychádza. Obrovský tlak si ale teraz dokázali vytvoriť oceliari. Lalonde. Zech. Kopr Zech si vylepšil pozíciu, následne sa to opäť snažil prihrávať k žrtke. Majdan tam v páde reagoval na prihrávku, ktorá hľadala Huntera Fidžisa. Kovan, Zech, Kopr Zech v ďalšej príležitosti, Filip Surák ho dokázal vychytať. Stratená príloba brániaceho hráča z Spišskej Novej Vsi, ten sa následne na striedačku až tak ponáhľať nemusel. Píska sa totiž zakázané uvoľnenie. To si prebral Olson, ten ho dokázal otlačiť. Publikum sa búri, ale Vreza pokračuje a do situácie 3-3 idú Košičania. Individuálna akcia s Mikušovou strelou a následná Chovanová dorážka.
ktorá tam cez padajúcu dvojicu hráčov zapadla do bránky. Podľa všetkého Igor Mereško tento puk nešťastne usmernil za chrbát Filipa Suráka a máme vyrovnané. Dôležitá práca je od Luntera, ktorý tam šiel do súboja s Igorom Mereškom a v podstate ho dostal do tej nekoordinovanej pozície a dopadu. Tak ja už Luntera nebudem chváliť, dneska už som ho vychválil veľa, ale samozrejme vynikajúca práca, že tam išiel. A vidíme, čo z toho bolo. Ale čiaroví rozhodcovia idú skúmať video. No a pozerať si budú prechod modrej čiary. Mimochodom, toto bol úsek hry, v ktorom jednoducho gol musel padnúť, pretože to, čo sa dialo pred Jaroslavom Janusom aj Filipom Surákom, jednoducho k tomu nezadržateľne smerovalo. Ale ako hovorím, tento gol vyzerá, že uznaný nebude. Potom samozrejme by som nechcel byť koži rozhodcov, keďže poznáme trénera Siemena, aký vie byť výbušný. Po zjati trénerskej vizy sa rozhodlo, že jednalo sa o postavenie mimo hry a gól neplatí. Tak domáci fanúšikovia si to vyslovene pýtali, ukazovali tu gestá rozhodcov, že gól nemôže platiť. Takže dobré rozhodnutie od rozhodcov. Bol to offside a pokračujeme v tomto stave 2-1 pre Spišku. Nebolo to na priame zakončenie pre Bretona. Ani Kova nejde do zakončenia. Poloková zablokovaná strela. Juraj Balak to odráža prez vlastného obraného pásma. A HK Spišská Nová Ves si prvý raz vo svojej klubovej histórii zahrá finále extraligového play-off. Wow, tak klobúk dole pred Spiškou Novou Vsou, ktorá dokázala tento 7. zápas vyhrať 2-1 proti Košiciam. A historicky postupuje do finále, ale musíme povedať, že sme videli neskutočne napínavú sériu a videli sme hokej so všetkým, čo k tomu patrí.